Predstavujeme Ultima Migration, jedinečnú platformu, ktorá vám umožňuje získať nové tokeny MIGC, MIGU a MIGX prostredníctvom nákupu špeciálnych balíkov mintingových kontraktov. Platba za tieto balíky prebieha z eurových zostatkov PLC, PLCU plus PLCUC a PLCUX, ktoré vám boli pripísané v pomere 1:1 za historické nákupy produktov predchádzajúcej generácie, či už za fiat, BTC alebo USDT. Tokeny MIGC, MIGU a MIGX sú splittingové a budú sa pripisovať v rovnakých denných podieloch počas 360 dní od zakúpenia špeciálnych balíkov. Pre tieto tokeny budú spustené špeciálne splittingové púly, v ktorých používatelia budú môcť tokeny zmrazovať a získavať odmeny. Spustenie Ultima Migration predstavuje dôležitý strategický krok smerom k zjednoteniu všetkých produktov do jedného moderného ekosystému. V tomto návode vám ukážeme, ako platforma funguje a ako ju správne používať. Teraz otvorte platformu Ultima Migration. Kliknite na Prihlásiť sa alebo Registrovať sa v hornej časti obrazovky a prihláste sa prostredníctvom Platin Passport. Pri prvom prihlásení príjmite právne dokumenty Terms of Condition. Otvorí sa váš dashboard. Na hlavnej stránke uvidíte 3 eurové zostatky. Dôležité, nejde o PLC lomka PLCU, ale priamo o eurá, každý so svojím príslušným logom. Tieto zostatky boli pripísané v pomere 1:1 v eurách za určité historické nákupy na Platin Coin a Ultima Farm, uskutočnené prostredníctvom fiat platieb, ako aj za BTC a USDT. Pre každý zostatok sú pripravené samostatné karty. PLC, PLCU lomka, PLCU Classic, PLCUX. K zostatku Platin Coin patrí token MIGC. K zostatku PLCU plus PLCUC token MIGU a k zostatku PLCUX token MIGX. Ak chcete získať podrobnejšie informácie o každom zostatku, prejdite na príslušnú kartu. V tomto návode všetko ukážeme na príklade karty PLC. Vo widgete Dostupný zostatok uvidíte svoj dostupný eurový zostatok, ktorý môžete použiť na nákup mintingových balíkov. Vo widgete Dostupné MIGC Minter Split sa zobrazuje váš dostupný zostatok tokenov MIGC určených na výber. Vo widgete Denná mintingová suma sú zobrazené vaše denné odmeny podľa zakúpených balíkov. Vo widgete Pokrok Mintera, Minter Progress, vidíte, koľko tokenov MIGC, MIGU alebo MIGX sa už vygenerovalo v rámci vášho zakúpeného balíka. V poli Počet kontraktov, Contracts Amount, je uvedený počet zakúpených balíkov a v poli Minting do, Minting till je uvedený dátum, do ktorého budete dostávať denné pripisovania. Teraz sa poďme pozrieť na to, ako sa zostatky na platforme vytvárajú. Pri výpočte sa zohľadňovali nákupy uskutočnené prostredníctvom fiat platobných metód, ako aj pomocou BTC a USDT. Do výpočtu sa nezarátavajú nákupy zaplatené inými spôsobmi. T-cash, bonusové zostatky, direct cash, lomka MLM bonusy, darčekové balíky či akékoľvek nefiatové mechaniky. V transakciách sa nachádzajú polia cena, price a pripísaná suma, credited amount. Práve pripísaná suma vytvára konečný eurový zostatok, ktorý vidíte na svojom dashboarde. Pripísanie zostatkov si môžete pozrieť v sekcii Transakcie. Štatistika zostatkov, kde je uvedená história nákupov, za ktoré vám bol eurový zostatok pridelený. Tam si tiež môžete zvoliť typ zostatku a filtrovať nákupy podľa neho. Vďaka tomu uvidíte dátum nákupu, zakúpený produkt, jeho cenu a zostatok, ktorý vám bol za tento nákup pripísaný na platforme Ultima Migration. Teraz si vysvetlíme, ako si vybrať balík. Balíky sú rozdelené podľa tokenov MIGC, MIGU, MIGX, MIGC, migračné balíky pre PLC, Platin Coin,
Pri ich kúpe získavate pripisovanie v tokenoch MIGC. MIGU – migračné balíky pre PLCU. Pri ich kúpe získavate pripisovanie v tokenoch MIGU. MIGX – migračné balíky pre PLCUX. Pri ich kúpe získavate pripisovanie v tokenoch MIGX. Dôležité – kúpovať môžete iba balíky svojej kategórie. Napríklad zo zostatku MIGU nie je možné kúpiť nič iné ako MIGU balíky. Ukážeme si kúpu balíka na príklade PLC. Na dashboarde prejdite na kartu PLC a posunte stránku nižšie. Tam uvidíte balíky dostupné pre váš zostatok. Na každom balíku je uvedené, koľko MIGC získate pri nákupe a koľko MIGC vám bude pripisovaných denne. Vyberte si balík, ktorý je dostupný vzhľadom na váš zostatok a kliknite na tlačidlo Kúpiť. Všimnite si, že ak cena balíka presahuje váš aktuálny zostatok, tlačidlo nákupu bude neaktívne. Na stránke nákupu skontrolujte sumu objednávky aj zvolený spôsob platby. V tomto prípade sa nákup uskutoční z PLC Balance so zmrazením Ultima. Príjmite platobné podmienky a kliknite na tlačidlo Pokračovať. V druhom kroku uveďte peňaženku pre Unfreeze Ultima. Pri nákupe bude Ultima zmrazená na 3 roky. Všimnite si, že zmrazený bude token Ultima URC20, sieť U-Chain. Zadajte adresu peňaženky a kliknite na tlačidlo Kúpiť. Po úspešnej úhrade sa zobrazí potvrdenie. Objednávka sa zobrazí v transakciách v sekcii Zakúpené balíky. Uvidíte dátum nákupu, číslo objednávky, typ balíka, počet pripísaných tokenov, cenu a stav platby. Pozrime sa, čo sa deje po úhrade balíka. Z vášho eurového zostatku sa odpočíta cena balíka a prvá denná výplata sa pripíše okamžite. Pripisovania prebiehajú každý deň počas 12 mesiacov, celkovo dostanete 360 denných výplat. Celkovú sumu môžete vidieť vo widgete Pokrok Mintera na vašom dashboarde. Na dashboarde sa takisto zobrazuje suma, ktorá vám je pripisovaná denne. Vo widgete Denná mintingová suma. Zobrazuje sa aj ukazovateľ priebehu, počet kontraktov a dátum ukončenia mintingu. Po kliknutí na tlačidlo Zobraziť detaily vo widgete Denná mintingová suma sa vám zobrazia podrobnejšie informácie o vašom balíku. Percento splnenia balíka, dátum nákupu, konečný dátum, kedy budú všetky splity pripísané na váš zostatok, ako aj celková suma, ktorá vám bude vyplatená po uplynutí 360 dní. Po kliknutí na tlačidlo Zobraziť progres uvidíte všetky transakcie rozdelené podľa jednotlivých mesiacov, ktoré sa budú denne pripisovať na váš zostatok. Ako prebieha výber MIG tokenov do peňaženky? Ako náhle sa na vašom zostatku objavia splity, tlačidlo Výber sa stane aktívnym. Po kliknutí na tlačidlo Výber sa otvorí okno, v ktorom je potrebné zadať príslušnú peňaženku a uviesť sumu, ktorú chcete vybrať. Po zadaní peňaženky a sumy kliknite na tlačidlo Výber v dolnej časti obrazovky. Po dokončení výberu uvidíte stav transakcie. Pending lomka úspešne. ID, peňaženku, sumu a hash transakcie. Podľa hashu môžete prejsť do Explorera. Transakcia výberu sa takisto zobrazí v sekcii Transakcie. Upozornenie. Na platforme Ultima Migration neexistujú denné limity na výber a takisto sa pri výbere neúčtuje žiadny poplatok. Teraz sa pozrime na to, čo robiť so získanými MIG tokenmi. MIG tokeny môžete zmrazovať a získavať odmeny pomocou technológie splittingu, rovnako ako pri klasických splitoch. Momentálne je tento proces dostupný v Smart Wallet, sieť Ultima, a neskôr bude splitting podporovaný aj v peňaženke U-Wallet v sieti U-Chain. V tomto návode sme vás zoznámili s platformou Ultima Migration a ukázali vám, ako ju správne používať. Ak máte ďalšie otázky, môžete ich kedykoľvek položiť nášmu tímu podpory v sekcii Podpora priamo na stránke Ultima Migration.